Už ho zobudíme. Zuza, prestane to príliš skoro. Minimálne zistíme, či má v nohách cít. Posluchni Filipa aspoň teraz, keď si odmietla riešenie, ktoré sme navrhovali. Ty si nič nenavrhoval. Ty si len mudroval. Omyl. Ja som sa jasne postavil na Filipovú stranu. Ale to tak býva. Aby sa ambiciózne ženy presadili, nepočúvajú rozumných mužov a potom je z toho raz, dva katastrofa. Prepačte, ale potrebujem jedného chirurga na sono. Dobre, idem ja skôr ako tuto Marianovi vrazím. A toto nie je sarkazmus, toto je zlosť. Kam? Na vyšetru. Zlatá, nie? Ako sa snaží človeka ponížiť, keď jej odporuje. A ty jej teraz odporuješ, alebo sa mi strategicky pcháš do zadku? Čo mám akože Rebeke povedať, že zrazu si super, alebo Hane? Neblázni, ja to myslím vážne, že ťa mala posluchnúť. No tak si to mal povedať na rovinu, a nie trepať o nejakých nepálskych šlendrianoch. Prepáč, ja musím dávať pozor na každú svoju chybu a každé slovo, až sa cítim ako štvanec. Pritom to myslím dobre. Ale áno, čo sa týka Zuzi, budem milší, sľubujem. Pán doktor, tá neznáma bezdomovkyňa. Ako je na tom? Protilátky proti hepatitíde C sú negatívne. Leukocytóza, zvýšené CRP. Podľa CT vykazuje nepriame známky edému mozgu, tak môže ísť o úraz, ale aj o neuroinfekciu. Tak čo, urobíme lumbálnu punkciu? Súhlas. Pripravte mi to neznáme ubožiatko. Alebo už vieme, o koho ide? Nie, ešte nie. Dobre, objednám sálu, idem na to. Vilma? Po lumbálke terapia platí? Mhm, jasné. Teraz neviem, či sa mám nad ním zmilovať, alebo či klame. Ani to mi nepovieš?